Blahoželám. Anglický jazyk? 2? Je rozhodnuté, každý dostal, čo si zaslúžil. No tak toto buď bude vyprask, alebo ma nevyfliaska. Slová prváčikov z Podtatranskej obce Batizovce. Neznášam slovenčinu, lebo tam mám iba furt čítať. A ty by si chcel čo robiť? Byť udržbárom. So samými jednotkami chceš byť kominár? No hej. Začínajú také kratučké prázdniny, čo urobíš ako prvé, keď prídeš domov? Pôjdem spať. No. Pôjdeš si aj vydýchnuť trošku, ako pospať a tak? Nie, ja nevydychujem. Po odovzdaní pôročných hodnotení boli na pretrase aj detské lásky. Jožo, ty prestaň klamať! Do telky. Takže Sofia nie je tvoja frajerka. Kedysi školáci dostávali vysvedčenia 4-krát do roka, neskôr len raz. Poročne neboli. Mravy menej zákonné, pilnosť nepatrná, zovňajšok nedbalý.